Ja. Zdravím ťa dneska pri ďalšom dieli 365 2. marca Tvoj Bohuš 2012. Včera to bolo husté, hlavne tá druhá sloha, hlavne keď to píše freestyle a dobrá vodka soráč. Že som to tam nenechal, nechcem špekulovať, viem, že keď si to pustím neskôr, budem sa peckovať. To je autentický denník, nemám chuť sa pretvarovať, jak to vidím, jak to cítim, tak to musím zarepovať. Som obyčajný chalan, môžeš si ma vygooglovať, mlieko@seznam.cz, môžeš ma zabukovať. Nie som lahôdkový piatok, ani sa mi nedarí, spadol mi bioodpad a hneď som bol na strany. Vravím sliepke na sále, zatváraj ten kýbel, som nabitý jak pištol, chýba už len výstrel. Nič výrazné, na večeru koláče a kakao. Neviem, čo by ma dnes bratu ešte viac nastralo. Po práci Fabio, takže zase smer štúdio a ja dám ešte žiletku a tak sa spálim, bro. Stačilo pár šlukov a hneď je lepší prístup. Stanica Repro, ukončite nástup a výstup. Odlo svoje veci a v kľude si daj cigu. 365 hraje dneska prvú ligu. 2. marec, 3. mesiac, 61. deň, to štatistika a ja ďalej pokračujem v mojej produkcii, v tejto kompozícii. Nahrávam, čo vidím v dennodennej situácii. Ešte musím Dobrinovi poďakovať za beat. Mám do čoho písať repy a Karil. Písal mi Blackfish, dáme voľno a dokopy feed. Bude to silné porno, ktoré udá štýl. Až to budeme točiť, je jasné, že bude mojím hosťom a poriadne nareže. No a ešte ti musím povedať, čo sa mi snívalo, totiž po ránu ma to celkom rozosmialo. Jarda Jagr mi dal do pasu autogram a ja som celý sen s tým pasom machroval. Proste mi v noci jebe, asi viac než cez deň, asi tá vodka vo mne ešte furt sublimuje. Držím latentnú hladinu, niekedy mám slabinu, ako smrteľník viem zrobiť riadnu kravinu, ale život ide ďalej, na to pamätaj. 365 DLM, na to daj. 2. marec, 3. mesiac, 61. deň. Budem, ľúčim sa s vami, majte sa pekne. To je moja štatistika. Sorry za včera, trošku viac drinkov a dneska tomu tiež není o moc viac, alebo o moc menej. Majte sa fakt pekne. 61. deň. Na ďalšom stupe 365 máte sa na čo tešiť. Repro štúdio, zdraví Bohuško. Dobrú noc, majte sa krásne a dúfam, že sa vám to aspoň trošku páčilo. Čágo Belo, dobrú noc, ahoj.